Čaute ľudia. Veci, ktoré som si kúpil a dneska zistíme, ktoré to budú. Ako prvá vec je toto do košíku. Chcem byť frajer, takže nebudem platiť peniazmi, ale toto si tam dám. Je to takéto. Takýto košík. Dám si to na kľúče. Dúfam, že to bude dobre. Ideme na ďalšiu vec. Ďalšia vec je takáto páka. Tiež na kľúče, môžem takto ovadiť prevody. Na L-ku si to nechám, takto môžem napríklad na 6, alebo takto na L-ku. Dobre, ideme na ďalšiu vec. Takéto lyžičky. Napríklad, keď si budem dávať celárie s mliekom, tak môžem takto jesť, ňam. Proste prišlo mi to ako dobrý nápad. A posledná vec bude táto. Pozrite sa na to. Pozrite sa tam. Kým to otvorím, nezabudnite dať like a odber. Ideme. 3, 2, 1. Pozrite sa tam. Sú mikrofóny moje nové. Tu je panel, ktorý zapneme. Týmto USB-C-čkom to zapojíme do telefónu. Ako to je to moje staré mikrofóniky. Tu sa dá dať, tu sú nabíjačky, tu sú takéto aj peničky, ale ja budem mať asi toto, ako prišlo, takéto chopáče. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a u ďalšieho videa zase čau.